Už niekoľko rokov sa v michalovských základných školách realizujú merania cukru v krvi. Aj takýmto spôsobom sa môžu deti dozvedieť o chorobe diabetes, ale aj o tom, ako jej predchádzať. Pre kontrolné merania glykémie si vybrali deti 3. ročníkov základných škôl. Takto sme za tých 8 rokov vlastne urobili okolo 4000 meraní. Nejde tu o to meranie u tých detí, ale vždycky im vysvetlíme, čo je to cukrovka, ako sa dá jej predchádzať a podobne, ale ide o to, že rodičia musia podpísať také vyhlásenie, že súhlasia s odberom krvi a takto vlastne dospelých v našom meste edukujeme v počte asi 8 000, keď je úplná rodina. Čiže to má neskutočne veľký význam, čo sa týka výchovy dospelých ľudí. Je zrejme, že prioritnou snahou pri týchto aktivitách je edukácia. V priebehu 8 rokov odhalili iba 7 prípadov zvýšenia glykémie. Merania zároveň nie sú pre deti prílišným stresom. Odbery nerobia ihlou, ale tzv. Klobúčikom. Aj žiaci 3. A triedy v základnej škole na ulici Okružnej, kde sme počas odberov zavítali, ho zvládli priam bravúrne, bez slzičiek a paniky. Súčasťou meraní sú aj informácie o škodlivosti nadmerného používania cukru. Nie je veľmi dobre, keď na školách sú bufety, kde sa podávajú sladké nápoje alebo automaty so sladkými nápojmi. Navyše v dnešnej ubehanej dobe rodičia deťom nerobia desiaty, ale dajú peniažky, a tak deti určite si nekúpia niečo, čo je zdravé, ale kúpia si niečo sladké. Záujem o zdravie detí by však mali mať predovšetkým rodičia. Vštípiť základné návyky zdravého životného štýlu je investícia, z ktorej budú deti čerpať počas celého svojho života. Sú však aj krajiny, kde je detská obezita alarmujúcou skutočnosťou a situáciu musia riešiť plošne. V Spojených štátoch amerických napríklad zakázali prevádzku automatov na sladké nápoje v školách.